V dnešnom svete riešime riziká všade, v práci, na ceste aj doma, ale málo kto im naozaj rozumie. Najčastejšie sa úrazy nestávajú pri extrémoch, ale pri bežných situáciách. Dnes sa pozrieme, ako s rizikom vlastne narábame. Od systému až po hlavu človeka. Volám sa Michal. A ja Michaela, toto je Bezpečiak 2.0, podcast o rizikách, ktoré ti môžu pokaziť deň. Keď si povedal, že ideme nahrávať podcast o bezpečnosti, tak prvé, čo ma napadlo, bolo, že to bude nekonečná prednáška o príľbách. No, o bezpečnosti sa hovorí, že je to dosť nudné, ale ja som si len tak zo srandy dal aj vyhľadať, že najnudnejšie povolania na svete a toto akurát tam chýbalo, tak asi to s tým nebude až také zlé. Aj keď je pravda, že keď vám niekto číta, alebo keď ti niekto číta zákony a rôzne vyhlášky, tak veľká zábava to asi nebude. Áno, môžem potvrdiť. Povedz mi, prečo si sa začal venovať bezpečnosti? No, najskôr ma to nejako ani že nebavilo. A dokonca som sa aj tomu dlho bránil, lebo v podstate v bezpečnosti už robil aj otec, aj sestra, tak nejakým spôsobom ma do toho chceli natiahnuť, ale veľmi ma to nezaujalo. A v každom prípade potom som už zistil, že je to predsa len zaujímavé, je to dosť také multidisciplinárne, takže človek tam sa stretne s rôznou fyzikou, biológiou, chémiou, technikou, rôznymi inováciami a ďalším vecami, ako prečo sa ľudia správajú tak, ako sa správajú. Skús nám povedať, čo je to riziko, pretože na to existuje veľmi veľa definícií. No, tých definícií je tam naozaj veľa. Taká najjednoduchšia definícia hovorí, že riziko je účinok neistoty. A môže to mať nejaký pozitívny alebo negatívny výsledok. Napríklad ty si umelecká maliarka, tak rozhodneš sa, že zariskuješ s nejakým experimentom, neviem, použiješ nejaké kombinácie farieb alebo štýlov a nakoniec to môže buď skončiť dobre, alebo to môže naopak skončiť zle. A pokiaľ sa bavíme o riziku pri bezpečnosti, tak tam to skôr berieme takú negatívnu stránku, ktorú to má. Povedzme, že vypadneš z okna, tak pravdepodobnosť, že zlietneš, ako nejaký Dumbo alebo volačo podobné, tak to je pomerne nízka. Ale na druhej strane to, že spadneš a ublížiš si, tak tá pravdepodobnosť je už aj dosť vysoká. V bezpečnosti teda očakávame skôr nepríjemný následok. Presne tak. V bezpečnosti čakáme skôr nejaký nepríjemný následok. A čo sa týka toho rizika, tak každý z nás má nejakú vlastnú hranicu, ako toto riziko vnímame. Keď dvaja ľudia robia presne to isté, ešte neznamená, že je to rovnako pre nich bezpečné. Príklad, strach z výšok. Niekto ide na druhý stupienok na rebríku a už v podstate sa toho bojí a niekto môže ísť na strom, na drevenom hnilom rebríku. Poznáme aj, že niekoho, koho babka oberala jablka 8 metrov na rebríku. Áno, alebo ako vešala záclony na stoličke a stoličku mala na stole. Takže každý z nás toto vníma úplne individuálne a pritom je to rovnaká situácia, ale vyvoláva rôzne správanie a toto následne vyvolá aj rôznu úroveň rizika. A takéto naše vnímanie to sa prenáša samozrejme aj do práce, ktorú vykonávame. V tej práci už nestačí hodnotiť len nejaké nebezpečenstvo samotné, ale musíme sa na to pozrieť musíme sa pozrieť aj na vzťah človeka k tomu nebezpečenstvu. No a túto hranicu, ktorú všetci máme, že ako vnímame riziko, podľa toho, ako to máme v hlave nastavené, toto môže rozhodnúť o tom, že kto sa zraní, kto nie. Ale k tomu sa už dostaneme v podstate neskôr. Zatiaľ to dáva význam? Áno. Dobre. Aj som rozmýšľal, že ako sa vyhnúť nejakým definíciám, ale úplne som na to neprišiel. Ale nechcem nás tu topiť v nejakých pojmoch. V podstate poznáme také, že nebezpečenstvo, ohrozenie, riziko, v bežnej reči je to isté, ale z nášho pohľadu ono to opisuje skôr nejaké súčasti alebo skôr súčasti nejakého incidentu, ktorý sa deje. A aby sme si to nejakým spôsobom mohli predstaviť, tak skúsim, ja neviem, čo tlakový hrniec môže byť? Môže. OK, a to je taká vec, ktorú asi poznajú naozaj všetci. Keď to aj nepoužívajú, tak to minimálne videli. Ale teda predstavme si tento tlakový hrniec, niečo tam varíme, ja neviem, čo sa varí v tlakovom. Dobre, guláš, varíme tam guláš a vznikne nám tam
pod tou teplotou sa nám začne hromadiť tlak, čiže je tam nejaká energia. Z toho aj vyplývajú rôzne nepríjemnosti, že môže to vybuchnúť. Môže nám tam letieť nejaký šrapnel, ktorý nás môže zasiahnuť, alebo uvoľní sa tá energia v podobe tlakovej vlny a s tou tlakovou vlnou tam už pôjde aj ten horúci guláš alebo čokoľvek. Toto všetko predstavuje nejaké nebezpečenstvo, ktoré tam je. A bez ohľadu na to, či sa ja pri tom tlakovom hrnci nachádzam alebo sa pri ňom nenachádzam, to nebezpečenstvo tam stále je. Ak už tam ale som, tak som sa dostal do situácie, v ktorej to môže dopadnúť dvomi spôsobmi. Prvý spôsob. Mal som šťastie, proste nejako to vybuchlo, všetko sa mi vyhlo, ale bola to tak nebezpečná udalosť, že už z toho vznikla nejaká skoro nehoda. A môže byť teda, že som v tej kuchyni bol, zmenili sa mierne okolnosti, ja neviem, stal som o pol metra vedľa, hrniec vybuchol, zasiahol ma nejaký šrapnel, zasiahol ma ten horúci guláš alebo niečo podobné. A toto už dopadlo potom nejakým pracovným úrazom. A nad všetkým týmto už ale väčšinou niekto rozmýšľal. Takže nejaké opatrenia, tieto nebezpečenstva, ohrozenia, že čo máme spraviť, ako to máme spraviť, už nájdeme v právnych predpisoch, normách, rôznej dokumentácii od výrobcu. Následne takúto analýzu toho všetkého zakončíme posúdením, či tieto požiadavky už plníme. Nebezpečenstvo, ohrozenie a riziko nie je to isté, ale nejako to medzi sebou súvisí. A čo sa stane, keď zistíme, že niečo neplníme? No, tak to musíme začať plniť, lebo to je taký ten štartovací bod, proste s tým sa musí počítať. A keď už to plníme, tak potrebujeme zhodnotiť, že či toto je u nás dostatočné alebo nie. Sice my môžeme plniť nejaké minimálne požiadavky vyplývajúce z týchto predpisov, ale rozdiel je, že či pri tlakovom hrnci stojím raz za 10 rokov, alebo sa tam nachádzam 8 hodín denne. Skúsi to predstaviť tak, že poviem ti, budeš robiť tuto s nejakým tlakovým hrncom a máš pravdepodobnosť, že vybuchne raz za 100 rokov. Tak čo si povieš, že je to veľa, málo? Málo. Poviem si, že idem do toho. No, povedz si, že ideš do toho, lebo raz za 100 rokov, tak ako v priemere, keď sa dožijeme okolo 80-ky, tak sa to nikdy v živote nemusí stať. Lenže pointa je v tom, že takýchto činností môžeš robiť hneď niekoľko v priebehu dňa alebo v priebehu nejakej pracovnej doby, týždňa, mesiaca. A každá z nich môže mať rovnakú pravdepodobnosť kľudne, že jedenkrát za 100 rokov sa stane toto, raz za 100 rokov sa stane toto, lenže keď ich tam mám už 10, to znamená, že pravdepodobnosť, že sa mi niečo stane raz za 10 rokov. A raz za 10 rokov, keď ti poviem, že môžeš vybuchnúť pri hrnci, tak už sa to asi zmení ten pohľad, nie? Určite áno. Určite áno, lebo je to už také, že máš to bližšie. Áno, raz za 10 rokov je dosť málo, alebo teda dosť často, keď si zoberiem, že dožijem sa povedzme 80-ky, tak minimálne 8 krát by mi vybuchol hrniec. Z toho dôvodu my síce máme už niečo nastavené aj z tých predpisov, ale my potrebujeme zistiť, či sme toto riziko nejakým spôsobom nezvýšili tými rôznymi činnosťami alebo kombináciami. A toto je dôvod, prečo musíme to naše posudzovanie rizik nejakým spôsobom nakalibrovať, aby sme dostávali také nejaké reálnejšie výsledky. Že hoci všetko plníme, ale nemusí to byť ešte úplne dostatočné. A ako teda zistíme, či je riziko dostatočne nízke a povedz mi nejaké metódy a postupy? Tých metód, ako to zistiť, je možno, že aj toľko, koľko bezpečákov a každý si v podstate má nejakú svoju, ktorú používa, alebo kombináciu viacerých, ktoré používa, niektorí si vymýšľajú aj svoje, takže tých metód a postupov je naozaj veľa. A keď už sa pomocou akejkoľvek z tých metód dopracujeme k nejakej pravdepodobnosti, tak tento výsledok musíme vedieť s niečím porovnať, s nejakou hodnotou, alebo respektíve hranicou, ktorú si určíme ako spoločnosť, že toto je napríklad akceptovateľné, toto je aspoň tolerovateľné a takéto riziko je už absolútne nepriateľné. A pokiaľ plníme nejaké požiadavky, ktoré nám vyplývajú z rôznych predpisov, noriem a podobne, tak štandardne toto riziko môžeme hneď samo o sebe považovať minimálne za tolerovateľné. To znamená, že nie je to úplne ideálne, ale je to spoločensky znesiteľné.
A popri tom, ako zvažujeme rôzne opatrenia, tak hlavne si musíme dať pozor, aby sme nezvažovali niečo ako, že obsluha motorového vozíka má mať nejaký preukaz. To je jasné, vyplýva to z právnych predpisov, ktoré už sme zistili, že musíme plniť. To znamená, že toto je len nejaký východiskový stav. Ja sa nemôžem na základe nejakého hodnotenia rozhodnúť, že viete čo, no a my preukaz nepotrebujeme na obsluhu. To, čo právne predpisy alebo ten výrobca nevie zohľadniť, je, že v ako preplnených zónach sa nám ten človek bude pohybovať na tom vozíku. Na akých miestach dochádza ku kolíziám, alebo kde by k nim eventuálne mohlo prísť. Máme tam nejaké dodatočné automatické brzdenie, máme tam nejaké sledovanie okolia a podobne, nejaké špecifikácie. Toto je to, na čo sa my máme pri tej prevádzke hlavne zamerať. Takže tu musíme hľadať nejaké opatrenia, ak nám tam vyskočia aj nejaké problémy. A ako sa prakticky rozhodujeme, ktoré opatrenia dávajú zmysel a ktoré nie? A ako s tým treba pracovať ďalej? Tu už sa dostávame k tomu, že to riziko je potrebné predsa len nejako riadiť. Na základe toho sa aj rozhodnúť, že čo s tým ďalej spravíme. Tu prichádza práve taká tá ekonomická vec, lebo vieme, že každé z tých opatrení niečo stojí. Štandardne počíta s tým, že každé ďalšie opatrenie sa nám kvadraticky predražuje. Takže vždy sa musíme zamyslieť, že ak chcem odstrániť napríklad nejakých 20 porezaní prsta ročne, tak čo môžeme spraviť? Môžeme pridať nejakú kontrolu používania rukavíc navyše oproti tým, čo už máme, alebo rôzne motivácie, sankcie, ale musíme si spočítať, že či nás to nestojí viac, ako je reálny prínos. A musíme pritom započítať všetky rôzne priame, nepriame náklady, ktoré nám tým vznikajú, cena práce a prestojov a podobne. Skúsme si to predstaviť na nejakej reálnej situácii, že máme 500 zamestnancov a oni sa nám tam 20-30 krát za rok porežú. Není tam nejaký predpoklad, že by to mohlo skončiť amputáciou prsta alebo niečím podobným. My si musíme spočítať, že teraz keď sa rozhodneme, že poďme mi robiť nejaké kontroly navyše, že koľko nás to všetko bude stať a že či tých 20 porezaní, ktoré sme s tým zachránili, má nejaký význam pre nás. Dobre, ušetril som 20 leukoplastov, ale celé ma to mohlo výjsť niekoľko tisíc. Takže vždy musíme rozmýšľať nad tým, že či riskujeme nejakú dezinfekciu alebo leukoplast, alebo nás tam môže v realite čakať aj nejaká, povedzme, amputácia toho prsta. Vždy musíme hľadať rovnováhu medzi tým, že aké sú opatrenia prakticky použiteľné, lebo to je aj tiež podmienka zo zákona, a tým, či je náklad na takéto opatrenia primeraný, lebo môžem si ja kúpiť zlatú prilbu, bude to vyzerať luxusne, bude to vyzerať super, ale že či mi to zvýši nejakú bezpečnosť, tak o tom by sme mohli polemizovať. Taký ten hlavný náš cieľ je znížiť riziko tak, aby bolo ešte nejakým spôsobom rozumne uskutočniteľné, aby to bolo aj možné vykonať. A riadenie rizika ako takýto proces nie je jednorázové. Vždy nám to niekto povie, minimálne nejaký auditor. My to musíme sledovať, lebo počas toho hodnotenia rizika sa mohlo stať, že sme niečo nadhodnotili a niečo naopak podhodnotili. Takže môže nám tam vyskočiť taká vec, že my lejeme peniaze do niečoho, čo nám neprináša žiadny benefit alebo očakávaný benefit a pritom nemáme dosť peňazí na to, aby sme riešili nejakú reálnu situáciu. Čo sme trošku podcenili a potrebujeme tam pridať buď nejaké nové opatrenia, alebo celkovo to nahradiť nejakými inými opatreniami. A aj to smerovanie tých tokov finančných od nepodstatných po dôležité veci nám zabezpečuje alebo zlepšuje takú tú efektivitu riadenia. Takže existujú spoločenské hranice rizika, ktoré sú určené zákonmi a normami. Má aj človek nejaké takéto hranice a ako to spolu môže súvisieť? Spoločnosť si stanoví, čo považuje ešte za priateľné, to je síce pekné, ale na druhej strane človek má tú hranicu alebo môže ju mať niekde úplne inde. Máme síce niečo nastavené, ale to, čo je v mojej hlave, sa s tým nemusí nejakým spôsobom, alebo to s tým nemusí nejakým spôsobom korešpondovať. A práve keď sa tieto dve hranice rozídu, tak vznikajú úrazy a rôzne zvláštne rozhodnutia. A tam sa začína vlastne aj to, že prečo riskujeme viac, ako si myslíme.